všetkých, Jozef, powerpomočka.sport.sk. Po dlhej dobe sa opäť hlásim, brada mi narastla. Dnes prinášam nejaké informácie o cviku, ako nadpis napovedá, zvanom floor press. A na začiatok musím uviesť niekoľko dôvodov, prečo by si ty mal zaradiť aj tento cvik do svojho tréningu, do svojho tréningového cyklu. Ja ho zaraďujem a teda by som rád, aby ho zaraďovali aj ďalší a objavili kúzlo a čaro tohto cviku. Dôvodov je hneď niekoľko. Ako to tak býva, treba začať s históriou. A teda náš bench press, ako ho poznáme a milujeme, v dnešnej forme, ako ho teda poznáme, bol nejakým spôsobom zadefinovaný, zaužívaný až v polovici 19. storočia, ale aj predtým siláci hľadali spôsoby, ako posilniť vrchnú časť tela a nalepiť tam nejakú hmotu. A práve floor press prišiel do hry a bol to spôsob, ako toho dosiahnuť. Je to veľmi jednoduchý cvik, čo je samozrejme ďalší dôvod. Nenáročný na náradie, stačí ti v podstate veľká činka, nejaké jednoručky, platforma, z ktorej si veľkú činku odoberieš, prípadne aj len druhá osoba, sparring partner, ktorá ti činku podá do rúk. Ďalší dôvod je jeho relatívna bezpečnosť, ale mal by som radšej, ak idem ťažko pri tomto cviku, pri sebe sparring partnera. Bezpečnosť z dôvodu, že je tam oveľa menší stres na ramená ako pri iných tlakových cvikoch. Z toho dôvodu, že ramená sú v podstate po celý čas vykonávania tohto cviku svojou plochou na podložke a teda stres na ne nie je až taký veľký. Ak už je problém s ramenami, floor press ťa asi nevytrhne. Ak pociťuje, že by mohol byť problém, tak by som nahradil klasický bench press práve floor pressom na nejakú dobu, kým sa to opäť zlepší. Aj keď nie sú samozrejme problémy s ramenami, tak odporúčam tento cvik zaraďovať do tréningu a snažiť sa využiť benefity, ktoré ti môže priniesť a ktorým sa dostanem neskôr v tomto videu. Ďalší dôvod, pre mňa veľmi dôležitý, jeden z tých najdôležitejších, je, že je to samozrejme základný cvik. Ja obľúbujem základné cviky, viacklubové s voľnou váhou, floor press, toto všetko je. Dokáže nahradiť bench press, samozrejme, aj keď spôsob prevedenia by som volil úplne iný ako pri bench presse, k čomu sa opäť dostanem neskôr vo videu. A musím povedať pravdu, nebudem teraz nadávať, hejtovať na cviky, nástrojoch, na nejaké izolované jednoklubové cviky, to vôbec nemám v úmysle. Aj tieto cviky majú svoj čas a miesto v každom tréningu, ale na vrchu nejakého môjho rebríčka sú vždycky práve cviky s voľnou váhou a floor press je jeden top cvik na vrchnú časť tela pre mňa. Ďalší dôvod, asi že top dôvod, prečo by si mal tento cvik zaradiť aj ty do svojho tréningu, je jeho schopnosť budovať takú tú hrubú, brutálnu silu vrchnej časti tela, samozrejme za určitých podmienok, ktoré treba dodržať, aby fungoval tak, ako má. Najskôr však musím niečo povedať k tomu, čo sú asi tri základné faktory na vyvinutie sily. Sú to samotná kontrakcia svalu, samozrejme. To viem, myslím si, že každý, čo to znamená, ako to funguje. Ďalšie dva faktory sú elasticita svalov a šľach, čo znamená rovnako ako pri gumenom expanderi, ktorý sa naťahuje a svojou elasticitou sa snaží opäť zmrštiť na svoju pôvodnú veľkosť. Takisto fungujú aj svaly a šlachy, teda čím viac sa natiahnu, tým viac sa snažia väčšou silou opäť zmrštiť na svoju pôvodnú veľkosť. A posledný faktor je tzv. Myotatický rozpínací efekt, čo v skratke znamená, že sval má receptoríky, tzv. Svalové vretienka, ktoré pri
alebo teda ich hlavnou úlohou je chrániť sval pred natrhnutím. Ak dochádza k nadmernému rozpínaniu, rozťahovaniu svalových vlákien, tak tieto vretienka vysielajú signály mozgu, že niečo sa deje a treba začať sval zmršťovať. Tento myotatický efekt spolupracuje práve s elasticitou svalov a šľach spoločne na tom, aby určitým spôsobom sa pokúsili zabrániť natrhnutiu svalu, čo nevždy, ako vieme, vystrelí, ako by sme si predstavovali, a k zraneniam, natrhnutiam práve hrudných svalov dochádza pomerne často, ak jedinec to už preženie a dochádza k nejakým únavovým zraneniam. Ale o tom toto video nie je. Toto by boli asi tie najdôležitejšie dôvody, prečo zaradiť tento cvik do tréningu. Ak máš nejaké ďalšie dôvody, prečo by si ho zaradil, kľudne mi napíš pod video. Pre mňa sú toto dosť závažné a stačia mi k tomu, aby som ho zaraďoval pravidelne. Mali by sme si niečo povedať asi k technike prevedenia tohto cviku. Najdôležitejšia vec je samozrejme bezpečnosť, čo znamená mať lopatky pod sebou, hrudník nahor, aby sme znížili čo najviac ešte stres na ramena, aj keď pri tomto cviku, aj pri nie tej najlepšej technike je ten stres na ramena oveľa nižší ako pri klasickom bench presse. Človek si však nikdy nemôže byť dostatočne istý a preto odporúčam lopatky k sebe, hrudník nahor, aby sme boli za každých okolností safe a nedošlo k zraneniu ramena. Ďalšia vec je poloha alebo umiestnenie činky v dlani. Pridávam obrázok, môžete si to pozrieť. Potrebujeme tú činku uložiť takým spôsobom. Ja preferujem uložiť činku čo najbližšie k palcu a mierne kolmo cez dlaň. Úplne sem najnižšie, ako to ide. Ale tak, aby to bolo samozrejme bezpečné. Z dôvodu toho, že pri aj klasickom bench presse, ale aj floor presse chceme dosiahnuť to, aby tyč bola kolmo na predlaktie, aby sme dokázali mať váhu neustále pod kontrolou a používali primárne svaly, ktoré by pri tomto cviku použité mali. To sú dve základné veci, čo sa týka techniky a bezpečnosti. Ďalej preferujem pri tomto cviku, je samozrejme viac spôsobov prevedenia, niekto preferuje mať pokrčené nohy a tak povediac trošku využívať nohy aj pri tomto cviku. Ja toto absolútne odmietam. Nohy by som mal vždy za každých okolností vystreté a absolútne odizoloval spodnú časť tela z tohto cviku. Dôvod je jednoduchý, chcem budovať hrubú silu vrchu tela. Floor press nie je súťažná disciplína a snažiť sa za každú cenu vytlačiť čo najviac pri tomto cviku nedáva zmysel. Dôležité je vydolovať z tohto cviku úplné maximum, aby sa toto prenieslo potom na bench press, ktorý je súťažná disciplína a chcem na bench presse zatlačiť čo najviac. Čiže floor press je určitý spôsob, ako zvýšiť potom následne silu pre tlak na lavičke alebo bench press. Trošku som zvyšil hlas, mám pocit, ale tak chcel som to počiarknúť, aby to bolo úplne jasné. A posledný technický, alebo posledná vec, ktorú som chcel, čo sa techniky týka, spomenúť, je práve spôsob, ako vypnúť tieto reflexy, ktoré som predtým spomínal, teda elasticitu svalov, myotatický rozpínací efekt a aj mierne kontrakciu. Je možné toto vypnúť na približne 90%, aby sme z floor pressu vyťažili, čo sa hrubej sily týka, čo najviac. A ako to vypnúť je veľmi jednoduché. Pri každom opakovaní, ak sa dotknú tricepsy, lakte zeme, na mierny okamžik zastavím a až následne vyštartujem opäť smerom nahor s činkou. Vďaka tejto stopke v spodnej pozícii práve odstránime alebo eliminujeme až na tých spomínaných 90% tieto tri efekty
a dokážeme vybudovať naozaj hrubú silu vrchu tela, ktorú potom môžeme využiť na bench presse. Asi toľko k technike, myslím, že som spomenul všetko. Ospravedlňujem sa za brepty, trochu som sa nechal asi uniesť. Možno, čo by sa ešte oplatilo spomenúť, že sú aj alternatívy, nie len klasický floor press dávať, voľná váha. Určite by sa oplatilo použiť aj power shot, katapult, dá sa tam vybudnúť s gumenými expandermi, prípadne s reťazami. Možností, ako si tento cvik ešte vylepšiť, je naozaj veľa. Určite ťa neumrzí, v tréningu dá sa s ním naozaj vyblbnúť. A benefity, ako som určite v tomto videu dostatočne vysvetlil, sú obrovské. Samozrejme, nehovorím, že teraz nahrať bench press totálne úplne na veky vekov floor pressom, to určite nie, ale musí si nájsť miesto v príprave, myslím si, každého silového športovca, ak sa jedná o silu vrchu tela. To by bolo asi všetko, čo som chcel povedať. Ďakujem za pozornosť. Snáď sa mi podarí v blízkej dobe opäť niečo natočiť, aby som trošku oživil tento môj YouTube kanál. Budem vďačný za vašu priazeň. Ak mi dajete páčika pod video, je to samozrejme na vás, nemusíte, môžete, nejaké to nazdieľanie. Ak chcete niečo okomentovať, nech sa páči. A ďakujem teda za pozornosť a vidíme sa snáď aj na budúce. Čaute.